Že to je to doktorka Kolarová, pracuje v ústrednej vojenskej nemocnici v Ružomberku na urgentnom príjme, taktiež medicínsky riaditeľ kuzov PhD z záchrannej službe Košice a samozrejme ako bývalý kolega leteckej záchrannej služby. Tak nech sa páči, Katka. Ďakujem veľmi pekne, že tu zase môžem pred vami stáť. Milé kolegyne, milí kolegovia, tak teraz si dáme trošičku pauzu od témy RV, ktorou hádam nie ste prehltení. A pozrieme sa možno na také biomedicínsko-etické a potom aj právne otázky, ktoré sme tu častokrát počuli, pretože sú súčasťou našej práce a aj pri takýchto rozhodovacích procesoch, že sa rozhodneme zavádzať niečo nové, iné, ich potrebujeme častokrát zohľadniť. Takže ako prvé, možno by som vás tak naladila na celú túto prezentáciu, je, že skúsili ste si vy sami dať niekedy otázku, či ste taký zdravotník, či už záchranár, lekár, sestra, ktokoľvek, vodič, ktorého vy sami by ste chceli stretnúť, pokiaľ by išlo o váš život alebo o nejaké vaše poškodenie zdravia. Nepotrebujem vaše odpovede, preto som to aj nedávala na slajdo. Ja verím, že každý z vás by povedal, každý z nás by povedal, že áno, a preto tu aj sedíme. A možno niekedy za tým sa ozve také malé ale. Čo ak môžem robiť niečo ešte oveľa lepšie? Dobre je povedať, že sa stále nachádzame na takej dosť ostrej hrane v našej práci, niekde medzi tým rôznymi zákonmi a lavírujeme, čo je v tej chvíli pre nás, ale aj hlavne pre toho pacienta, z hľadiska ochrany jeho života a zdravia to najlepšie a najbezpečnejšie. Prečo som sa rozhodla vlastne túto tému otvoriť a prečo možno je aj tá otázka toho randevu veľmi na mieste, tak okrem iného to zobrazuje aj tento graf. Máme také veľmi neslávne prvenstvo ako Slovenská republika a to je, že naši obyvatelia sú v rámci Európskej únie jedni z tých, ktorí najčastejšie ročne vyhľadajú lekárskú pomoc. Preto sa nemôžeme diviť tomu, že veľkú časť zásahov alebo pacientov, ktorých ošetrujeme na urgentoch, tvoria práve prípady, ktoré by sme označili za neindikovaný výjazd, pacient, ktorý nepotrebuje akútnu starostlivosť. Ale tu vidíme, že ono to nesúvisí len s tými ľuďmi ako takými, ale s celkovým evidentne socioekonomickým stavom v našej krajine, ktorý k tomu vedie. Čiže tým, že budeme týchto pacientov nejakým spôsobom odsudzovať, ten problém nevyriešime a my si zbytočne dvíhame tlak. Ďalej by som sa rada dostala vlastne k tej konkrétnej téme, ktorú mám, a to je tá otázka biomedicínskej etiky versus právo. Sú to v podstate dva obory, ktoré idú ruka v ruke a potom tu budeme mať odborníčku na to druhé, na tú legislatívu a právo, takže do toho ja sa nebudem až tak zapájať. Ale nedá mi to nespomenúť, že etika v podstate formuje nejaké naše morálne zásady a právo je následne akéby formulované aj na podklade týchto morálnych zásad. Ale čo možno platí, a možno sa dostaneme do toho, do nejakého rozporu so speakerkou, ktorá nasleduje po mne, tak je, že dobrá morálka môže tvoriť dobré právo, ale naopak to nie vždy funguje. No a čo sa týka našich pacientov, tak my môžeme byť na nich nahnevaní, môžeme nejakým spôsobom odsudzovať ich postup, prístup, to, že zrovna my sme boli o 3:00 ráno niekam vyslaní, ale majú na to právo. Jedna vlastne z týchto je nejaký etický kódex zdravotníckeho pracovníka, ktorý máme, vlastne je to príloha zákona. A ďalej je to charta práv pacienta, kde sú nejaké nepodkročiteľné prístupy, ktoré my musíme v prístupe k tomuto pacientovi v podstate splniť. Takže často sa stretávam s tým, ako lekárka na urgente alebo aj na záchranke, že prečo práve my a museli sme vám ho tu doviesť a podobne.
Možno keď sa od toho systému RV, kde sme naozaj išli aj cez nejaké dáta, cez nejaké skúsenosti, vrátime naspäť k tomu, ako sa my staviame k pacientom, tak zistíme, že ešte máme dosť veľké medzery v tom nejakom základe. A to je prístup či už k samým sebe v rámci komunikácie nejakej, alebo k samotnému pacientovi, ktorého ideme ošetrovať. Tu som len vybrala zo pár bodov, ktoré sú možno dosť pálčivé pre nás, pretože kto z nás nešiel o 3 ráno na hypertenziu k pacientovi, u ktorého boli aj všetky predchádzajúce posádky v danom týždni napríklad. Myslím, že by sa asi nikto neprihlásil, kto takýto výjazd nezažil. Čo sa urgentov týka, kto z nás neošetroval pacienta, ktorý proste trpí nejakou formou úzkosti a zhodnotil, že jeho bolesti brucha sú po 3 týždňoch najhoršie o 4 ráno. Myslím, že tiež to zažil asi každý, kto robí v nemocničnom prostredí. Ale všetci títo pacienti majú právo na plnohodnotnú zdravotnú starostlivosť. Lebo povedzme si úprimne, koľký z nás dokážu od dverí povedať, a veď tomu pacientovi nič není, to je simulant. Vedeli by sme to tak, že úplne, možno sa nebavíme úplne o tých pacientov, ktorých sme niekoľkokrát do dňa a ktorých už vlastne dôverne poznáme, ale častokrát sa bavíme o pacientoch, pri ktorých nadobudneme nejaký dojem, že to tak môže byť. Ale vtedy je možno na mieste si stále povedať, že aj tento pacient má právo na plnohodnotné ošetrenie a na nejaké zhodnotenie jeho zdravotného stavu a následne aj na to, aby bol o ňom informovaný. Samozrejme, my si predstavíme stále tých pacientov, ktorých asi najčastejšie stretávame, čiže nejaký podgurážený pacient na ulici, ktorému treba pomôcť, agresívny pacient. Vtedy otázky etiky a práva sú, myslím, že veľmi zatlačené do úzadia a častokrát nás len napadne, že ako sa ho čo najrýchlejšie zbaviť. No a samozrejme, milí starší pacienti, ktorí však väčšinou dosť zle spia, trebárs na rozdiel od nás, a chodíme ich ošetrovať nad ránom, alebo sa sami prídu ukázať, pretože by boli radi za nejakú spoločnosť. Ale poďme sa zaoberať skôr pacientmi, ktorým naozaj ide o život. Ja viem, poviete si, áno, koľko ich takýchto ošetrím ročne, ale čo ak to je zrovna, aj keby to bol len ten jeden pacient, ktorému naozaj zmeníte život už len svojim prístupom. A preto by som rada naviazala na ten môj názov, a to sú teda nejaké mýty a legendy, ale tentokrát nepôjdeme cez tú medicínsku časť úplne, ale skôr sa na to pozrieme z hľadiska tej etiky. A konkrétne by sme začali tým, ako my tomu pacientovi vlastne poskytujeme tú zdravotnú starostlivosť. Tak v prvom rade ju poskytujeme tak, aby z toho profitoval. Čiže neriadime sa nejakými našimi subjektívnymi preferenciami, že tomu pacientovi, napríklad bolesti brucha, no veľmi častá otázka, podávať analgézu, nepodávať, ale bude ten pacient v tej chvíli mať z toho profit, že ja ju podám? No ak si jednoznačne odpoviem, že áno, tak to, čo si už niekto myslí napríklad na tom urgentnom príjme, ma veľmi nezaujíma, pretože pokiaľ ja si viem obhájiť na základe nejakých princípov ten svoj postup, nemám sa čoho obávať. A pokiaľ sa stále budeme radiť tým, že dávame na nejaký náš subjektívny pohľad v rámci ošetrovania toho pacienta, tak akým spôsobom my mu chceme vlastne podávať tú kvalitnú zdravotnú starostlivosť, posúvať sa v rámci aj tých nových systémov, nových možností a tak ďalej, keď častokrát my sa riadíme skôr tým nejakým našim pocitom alebo tým, čo mi povedia, keď takto donesiem pacienta. S tým sa veľmi často stretávam, pokiaľ sa snažíme aj učiť záchranárov, lekárov, nejaké nové postupy. No ako ho ja môžem takto doniesť? Čo mi na to povedia? Ale vy, keď rozumiete tomu, čo robíte a prečo to robíte, tak vám na to vlastne nemôžu povedať nič. Aj keď vám to povedia, vy si to viete obhájiť. Čiže prvorady je ten princíp, na základe ktorého tomu pacientovi poskytujem nejakú starostlivosť.
Takže našou úlohou je mať šťastných pacientov, aby z toho profitovali z našich rozhodnutí. Ďalší, veľmi, veľmi obľúbená veta, ktorú ja veľmi nerada počujem, a to je: môžem si to skúsiť. Áno, na simulačnom kurze, ale určite nie na pacientovi. Myslím, že nikto z vás by sa necítil dobre, pokiaľ by či už jeho blízky človek, alebo on sám bol nejakým pokusom niekoho, kto predvádza napríklad intervenciu prvýkrát. Mne osobne by sa to vôbec nepáčilo. Ja viem, že sa potrebujeme niekde učiť, ale sú to zrovna tí pacienti, na ktorých máme niečo skúšať. Myslím si, že tu máme ďalší princíp, a to je ten, že nemáme škodiť. A nad tým by sme sa mali stále zamyslieť, že aj pokiaľ máme pacienta, o ktorom, áno, robím už takmer 10 rokov, takže zažila som rôznych pacientov a ocitla sa v rôznych situáciách, ale toto mala byť naša priorita, že máme byť odborníci a my máme poznať naše vybavenie, máme ho mať vyskúšané v bezpečných podmienkach a pokiaľ si niečo chceme nové skúšať, máte také množstvo kurzov, na ktorých sa dá zúčastniť a možnosti simulácií, že veta, kde by sme chceli niečo skúšať priamo vo výjazde, nemá vôbec priestor v našej praxi. No a rovnako je to aj s transportom pacientov. U nás máme také zažité, že však tá RLPčka mi aj nepríde, alebo ten lekár, veď akým sa tam dovolám, tak si to odveziem sám. Áno, a nie je to benefit pre toho pacienta, keby ste mu náhodou zavolali, keby ste si hneď spomenuli na to, že môže byť transportovaný rýchlejšie, lepšie, že mu môže niekto poskytnúť rozšírenú zdravotnú starostlivosť. Určite, keď vás toto napadne a ste o tom presvedčení, čiže zase vrátime k tej jednotke, zhodnotíte, že ten princíp, ktorý je pre vás dôležitý v tej chvíli, tak to treba tomu pacientovi ponúknuť. Samozrejme nie volať si vrtuľník, pretože som ho ešte nevidel, tak by som bol rád si tam urobil nejakú fotku, ale toto inak fotil pilot toho vrtuľníka, hej? Nie posádka. Takže stále treba myslieť aj v rámci toho transportu na to, že z čoho ten pacient bude profitovať. A ďalej veľmi neradi počujeme, keď nám pacient povie, čo si myslí. To si povedzme úprimne. Kto z nás má rád také tie vety? Ale ja som čítal, ja som počul, suseda z 3. poschodia hovorí, že tieto lieky mi nebudú robiť dobre. Aj vo mne vtedy hodne stupne tlak a musím predýchávať trošku, ale ten pacient má na to právo. On môže povedať, čo si myslí, on môže zhodnotiť, či príjme náš postup alebo nie, a rovnako môže povedať, čo si o tom myslí. Takže my máme byť zase len tí profesionáli, ktorí ho poučia, upozornia, vysvetlia, ale nemáme do toho dávať naše emócie a to naše, na čo ste si nás volali a podobne. Proste ten pacient má na to právo, aj keď nám sa to nemusí úplne páčiť. A toto som sa len dala tieto obrázky k tomu, aby som si pripomenula dve také krátke kazuistiky, ktoré by som vám tu rada dala. A čo sa reálne môže stať? Určite ste zažili veľa prípadov, kedy ten pacient nejakým spôsobom vám odmietol zdravotnú starostlivosť alebo s vami bojoval, či tú infúziu si dá, či nie, veď môže obsahovať nejakého mimozemšťana alebo niečo podobné. A jeden obrázok je od nás urgentu, kde prišla pacientka s otvorenou zlomeninou členka, doniesli ju manžel na rukách, zaliečili sme ju, paráda, vysvetlilo sa pacientke, že je nutná operácia. Pacientka pod vplyvom analgetík operáciu odmietla, že ona môže ísť domov, pretože jej nič nie, má sa veľmi dobre. A čo v tejto situácii? Pacientka nemá náhradné riešenie, ona má predstavu, že keď dostane sadru, to sa celé zahojí a bude s tým fungovať. Prišla tam skoro celá nemocnica v tej chvíli, snažili sa všetci lekári jej vysvetliť, že to tak nie je. Ja som im stále tvrdila, že Sufenta odoznie za 30 minút a bude rozprávať úplne inak. Ono to tak aj nakoniec dopadlo, pacientka je úspešne odoperovaná, myslím, že noha bude, aj ona bude, dúfam, úplne v poriadku, ale aj s týmto sa môžete stretnúť a je
otázne a určite budem rada, keď sa k tejto téme možno dostaneme, keď bude priestor, ako s týmto človekom komunikovať, keď my sme vyriešili jej primárny problém. Ono je dosť možné, že keby nemala tak obrovské bolesti, ani do tej nemocnice nepríde. Ale jej zdravotný stav neumožňoval úplne, aby bol riešený v nejakou ambulantnou alebo domácou starostlivosťou, ale predsa sme museli vypočuť jej želanie. Naproti tomu napríklad transport vrtuľníkom. Ako už bolo spomenuté na úvode, pracovala som aj na leteckej záchrannej službe a tam ste veľmi radi, keď vzlietnete, prídete na adresu, tam máte pacienta, ktorého máte transportovať s akútnym infarktom myokardu a ten pacient tesne pred pristátím vrtuľníkom ušiel zo sanitky. Prečo? Pretože on sa nedá transportovať vrtuľníkom. Aha, niekde nastala chyba v komunikácii a teraz čo? Pacientovi ide o život, ide o čas, my sa mu snažíme ten čas dať, ale on za žiadnych okolností nesúhlasí s tým, že si sadne do vrtuľníka a proste keď možno pre nás je ten jeho strach iracionálny, nechce byť takto transportovaný. A čo teraz? Je to kvôli tomu, že je v akútnom ohrození života a že nevie racionálne uvažovať, alebo akým spôsobom tiež pristúpiť v tomto bode, aby sme aj zachovali tie práva toho pacienta, ale zároveň, aby sme mu nejakým spôsobom pomohli. Takže to sú práve tie častokrát aj etické dilemy, ktorými sa môžeme stretnúť. No a na záver je možno taký náš prvý dojem z toho pacienta, na ktorý my častokrát dáme. A to je, aj ten zase ležal pod lavičkou, to s tým sa ani nejak nezaoberajte a podobne. Lenže ja si myslím, že každý, kto spadne a bude ležať pod lavičkou, aj keby to bol trebárs jeden z nás, nebude vyzerať úplne asi topkovo v tej chvíli. A nikto si nepovie, toto je pani doktorka, tu zrovna zdvihneme, to bude v pohode. Takže je na nás, aby sme každému dali tú zdravotnú starostlivosť rovnako a plnohodnotne a bez toho, aby sme tam dávali nejaké svoje osobné intencie. A k tomuto by som vám rada dala ešte jednu takú kazuistiku, ktorú sme mali nedávno. A je to pacient, ktorého nám veľmi podobne, ako som to odprezentovala, priniesli. Ale to nemusíte nič robiť, to proste sa vyspí, našli ho niekde v parku. Pacient bez identifikácie, áno, nevyzeral úplne ideálne, ale o pacienta sme sa postarali. A nakoľko máme nejaké štandardné postupy, tak u tohto pacienta sme okrem iného zistili veľký subdurálny hematóm. A nie je to teda jeho CT, ale tam bolo ešte nejaké intraparenchymové krvácanie a podobne. Ale hlavne tento pacient nebol ani identifikovaný. Mali sme to šťastie, že privolaná policajná hliadka, ktorá mala pomôcť identifikáciou, tak jeden z jej členov bol sused tohto pacienta. Takže zase niekto dal síce na svoj prvý pohľad, čo videl, ale tento pacient, pokiaľ by sme všetci takto k tomu pristupovali, by nedostal nejak ideálnu zdravotnú starostlivosť a môže sa nám to veľmi vypomstiť, pokiaľ dáme na naše dojmy a nie na to, že sme profesionáli a máme poskytovať preto profesionálnu zdravotnú starostlivosť. No a na záver, keby som to možno mala zhrnúť, tak ide o to, aby sme sa v prvom rade vzdelávali. Ale nielen na poli medicínskom, ale aj na poli komunikácie, etiky a legislatívy, aby sme sa zbytočne dostávali do vyhranených situácií a keď už, tak ich následne dokázali riešiť. A hlavne si treba vždy spomenúť na to, že sme tu v prvom rade pre pacienta. A nie preto, aby sme niekomu dokazovali, že sme lepší. Na to máme súťaže predsa. Tak tam sa treba prísť ukázať, že ste tí najlepší a v tom teréne zase buďme hlavne ľuďmi. Ďakujem.